Bezdomovec, z krajiny medu a trávy čiernej zeme pri rieke, čistej vode, Itaj včela 16.12.31.12.2021 čaje som prestal piť 18,8. 2018 na základe, kde mi stačila voda najskôr jemne perlivá, potom čistá alebo z prameňa V, ktorej ako pamäť rôznych chutí v čiernej diere. Aj vy máte pamäť na vodu. Sfarbený hustý moč. Prečo mi japonský cisár nemôže pomôcť, keď potrebujem na právnu ochranu, to nie je demokratické, ale monoteistické. Hello Židi, my sme pre vás nepríjemní. Vy ma tu preto držíte, čo nazývate liečba. Lebo som od 1995 poukazoval na vaše pachy neprírodného jadra. Večne mi nebudeš robiť čudné koruny, ale my vám áno. Ako asi by som bol nebezpečný, keby som mal peniaze. A teraz počúvajte bezcitní psychopati a psychopatky, hneď trestné oznámenia, smejete sa, že nemám peniaze. Pozrite sa, ja som kľudný z čiernej diery, už nevedie cesta von a keď tak transformovaná na základe, prečo ste v nej boli. Jarko asi nemá tému doma so ženou, keď nás špidzluje, sleduje. Zľaknutie na nejaký zvuk, ale s nervovým bodom vždy inde na tele. Koľko elektrošokov a aké farmaká ste do mňa tlačili za celú históriu vašej úchylky? Som chcel 400 tisíc žien, no nie len pre seba. Snáď si nemyslíte, že bratia so sestrami, my nie sme Židia, hneď by sme vás vylúčili z našich kultúr geneticky. Do 19 rokov biela osobnosť, nasledovať mala osobnosť medzi čiernymi Ázícami. Stanko B. Sa potrebuje schovať pred plynmi, nechce vystúpiť z kozmického domu aj s Nataliou M. Komu spôsobujete trazvivečné bravčové žumpy. Dnes ešte spomeniem škúlavú Dagmar. Ráno som pozeral pokazené vízie na autostereogramy, potom som ju stretol vonku. Už neotváram bahoci komu dnes ale hatýra, krásne žltobiele biele s uhlíkom. Psychopati si myslia, že keď sú na jedného. Budú ako väčšina pôsobiť racionálne, ja ale vlastním ka, gu, kami, bogov, bog a boh je veľký rozdiel. Podľa toho ako vplýva Boh na mňa znamená, že je to psychopat. Deniken o Mesiašovi Ježišovi. Mali nastať mier, prosperita, láska a spravodlivosť, a opak je pravdou, sklamanie a utrpenie tomu kto neuzná psychopata Narcisa. Prírodný proti ktorým bojujú. Kopírujem práce z Wikipédie a netu len o nás. 30.12.2021-1.20 netrasiem sa Natalia M. keď sa prebudím. Čo je to za židovskú, grécku, rímsku, latinsku, španielsku? Anglickí Američania a Rusi za férovku aké bloky dopamín D1, D2, serotonín 5H tryptofan, metabotropný glutamátový receptor 1, 5, Histamín H1, ALFA2 adrenoceptor. Napokon príde roztrasený žid a chcel by pretekať dnami. Chcel by som rozdávať slnečnú múdrosť cepy a heka, konope je ako čierna diera teda pamäť, čo dodať všetko si berie svoju daň. Hahaha, ha, ha. nerobí dobre príroda to ale potom ani už chemikálie, peniaze, len alkohol, tabak a bravčové čo je sebe poškodzovanie. 12.11.2021 som mal naposledy marihuanu, budem ešte ale až keď kontrolovaný zber.